Obidvom nepatrilo rozlohou najväčším, ale jeho dôležitosť počiarkuje blízko Dunaja, ktorého ako vodná cesta spájal s veľkým územím Európy, poskytoval ryby aj vodu potrebnú na život a do dielní vynikajúcich remeselníkov. Dôležitý je aj fakt, že tu razili hlas spomenu. Pokiaľ... Čo sa dočítaš? Kde sa prebrala? Nie, nechcem. Pokiaľ to v Bratislave zostalo nemalo pamiatok. Spomenieme aspoň niektoré z nich. V suteréne Pálfiho paláca na Pánskej ulici sú pozostatky kovolejárskej dielne a mincovne, staré 21 storočí. V centrálnej časti mesta na hlavnom primáciálnom a františkánskom námestí sa našli stopy po hrnčiarských dielniach a výrobe železiarska päť. Doklady o razení minci sú pravdepodobne najhojnejšie v Európe. Početné poklady minci bratislavského stratili diatek, strieborné tetradrachmy, diatek a nolos. Zmenami významných ľudí monetárov tvoria jasné dôkazy prvého písma na našom území. Niekedy medzi rokmi 55 a 40 pred Kristom bolo toto obydlie násilne zničené požiarom a jeho obyvatelia alebo zahynuli, alebo sa roztratili po Európe. Ďalším významným keltským osídlením bol už pravdepodobne pred 5000 rokmi Dievi. To môže aj nekelské. Takže naozaj bolo 5000 rokov pred našim letopočtom na